A začneme témou z nášho mesta. Pre spevácky zbor Cantabile je rok 2015 výnimočným rokom. Jeho členovia totiž oslavujú významné výročie. Túto veľkú udalosť sa rozhodli oslaviť tak, ako sa na pravých spevákov patrí, a to veľkolepým koncertom. 40 rokov je v živote človeka dosť dlhá doba. Presne toľko v týchto dňoch oslavuje spevácky zbor Cantabile. História zmiešaného speváckeho zboru sa začala písať ešte v roku 1975. Odvtedy nás už 40 rokov teší jeho jedinečnými piesňami. Založil ho inžinier Dušan Chochol, ktorý potom mal ďalších pokračovateľov, doktora Jozefa Vakoša staršieho z Trenčína. Potom nastúpil jeho syn, doktor Jozef Vakoš mladší. A keď v roku 1984 hrozil zánik Cantabile, na podnet jeho členov sa umeleckou vedúcou a dirigentkou stala Veronika Pavlovičová, ktorá ho úspešne vedie dodnes. Aktuálne majú vo svojom repertoári približne 90 piesní. Je to väčšinou klasická hudba, starých majstrov, súčasných tvorcov, sakrálna hudba. A veľmi radi spievame ľudovú pieseň v úprave pre zbor. Okrúhle a výnimočné výročie zboru sa rozhodli oslaviť veľkolepým koncertom v Mestskom kultúrnom stredisku. V prvej časti budeme mať ukážky z každého obdobia. Potom si trošku zaspomíname na našu minulosť, keď ešte pri spevackom zbore pôsobili aj skupina Trávničiarok a folklórna skupina. V druhom bloku by sme potom dali pásmo ľudových piesní. Spevacký zbor Cantabile je neoddeliteľnou súčasťou kultúrneho diania v Novom meste nad Váhom. Pri každej významnej udalosti, ktorú buď si spomíname alebo oslavujeme, tak bez tohto zboru si takéto oslavy ani nevieme predstaviť. Za 40 rokov existencie dosiahol spevacký zbor veľmi veľa úspechov. Najväčšiu radosť majú z bronzového pásma, ktoré získali tento rok na Slovakia Folk v Bratislave. V súčasnosti má Cantabile 29 aktívnych členov. Napriek tomu, že nie som najmladší, tak som jeden z najmladších členov zboru. Okolnosti, pracovné povinnosti mi to skôr nedovolili, ale odkedy mi to dovolujú, veľmi rád sem chodí. Ja som členkou tohoto spevackého zboru 21 rokov. Spev mám ozaj v srdci a čo mi to dalo, naplňa to moje túžby, ktoré sa v živote nesplnili, ale dajú sa vyspievať krásnymi piesňami. Okrem radosti zo spevu aj hromadu dobrých priateľov. A komu vďačí spevácky zbor za svoju existenciu? Samozrejme vedeniu mesta, vedeniu Mestského kultúrneho strediska a sponzorom, ktorí nás počas 40 rokov akýmkoľvek spôsobom podporovali. A na záver poďakovanie tým najdôležitejším, a to vedeniu spevackého zboru ako i jeho samotným členom. Dosiahli asi tie najvyššie mety v tomto poslednom období. Tých úspechov bolo predtým aj viac, ale ja nie som na to, aby som bilancovala, ale úprimne z celého srdca poďakovala za všetko, čo urobili a za to, akú atmosféru, akú radosť dokážu vniesť svojim spevom. Nech sa im darí. Spevackému zboru Cantabile prajeme i my do ďalších rokov veľa úspechov a nespočetne veľa krásnych piesní, ktoré pohľadia dušu a potešia srdce. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.